OK, vítajte. Znova pondelok. Dneska si vysvetlíme movement na GBP USD v podstate na každom USD páre a vysvetlíme si teda, čo sa stalo. Dopredu hovorím, že dneska už nedoporučujem obchodovať, lebo trhy sú manipulované a nie je momentálne úplne jednoduché odhadnúť, kam pôjdeme ďalej. Čo sa týka nejakých buď skalpových obchodov alebo niečo podobné, tak či tak, čo sa stalo na daily. Ako som v minulom videu spomínal, na tento týždeň tento gap som teda čakal, že bude vyplnený a následne som čakal up. Hej? Je to aj vo videu. To sa stalo, ako si môžeme všimnúť. Keď pôjdeme na Dixie, tak tu máme v podstate úplne to isté. Povedal som, že pôjdeme vyplniť gap a pôjdeme dole až po tieto zóny. Na čom vlastne stále trvám. Čo sa stalo dneska, bolo CPI. Môžeme ísť na hodinovku. OK. Takže včera sa šlo teda prúdko dole, vybrala sa táto buy side inefficiency, alebo kľudne môžete povedať gap, hej, na tom až tak nezáleží. A šlo sa pomaličky up, potom sme tu teda mali impuls, OK, tento tu, a konsolidovalo sa. Vytvorila sa nám tu ešte teda, alebo takto ona tu bola, buy side likvidita. Hej, tuto, tento top máme likviditu, lebo vieme, že swingy sú likvidné. Máme tu odraz a pôjdeme dole. Hej, ale iba na nejakú dobu. OK. Dali sme to teda znova celá up. A momentálne čakám to, že pôjdeme až po túto buy side likviditu a vyplníme ešte tieto gapy, ktoré sú na weekly, keď pôjdeme na hodinovku. Tak čo sa presne stalo v CPI, tak som teda čakal to, že pôjdeme up a že pôjdeme po túto likviditu, keďže už sme boli dole, tekli sme všetko potrebné tam. Niekto by mohol povedať, však ale tu máme tento gap. Gapy nebývajú vždycky vyplnené instantne. Momentálne si môžeme všimnúť, že nám tu vzniká aj toto. Tu máme gap. A takisto čakám, že sa vyplní možno necelý a pôjde sa up. Táto veľká sviečka, ako už mohli ste nejakým spôsobom pochopiť, tak boli news. OK. A šlo sa iba po veľmi blízku likviditu. Kľudne by som to vyznačil takto. OK. A tým pádom tuto sell side likvidita, tuto buy side likvidita. Takže šli sme up, takeli sme likviditu z obidvoch týchto bodov, takeli sme likviditu z tohoto buy side levelu, ktorý možno nejakí ľudia brali ako blok, alebo že odtiaľ pôjdeme naspäť dole, alebo niečo podobné. A môžeme si teda všimnúť aj to, že sme vyplnili práve tento gap. A ako som povedal, tak sme išli up. Takže to je taký dnešný výsledok správ. Boli negatívne. Okay. Tie dôležitejšie boli negatívne, tým pádom GBP silnejšie, USD slabšie, takže GBP up. Aj keď to takto nefunguje úplne vždy, lebo trhy zvyknú byť fakt manipulatívne a chcú brať od tých ľudí peniaze a obchody a podobne. Takže treba dávať na to pozor a prajem vám ešte dneska teda pekný deň a nech sa vám dobre traduje. Takže zatiaľ sa majte.